dobrý večer. No tak začnem asi týmto. Toto je tá spomínaná Rašelina. Bol to druhý ročník na vysokej škole. Téma jednotlivci, to znamená, že som potreboval dať na jednu úroveň významovo človeka, prasa a kurča bez ohľadu na veľkosť a význam v našej hierarchii. A pre mňa to bol tento práve materiál, povedzme, že Rašelina, kde všetci sme si rovní. A vyslúžil som to samozrejme pojivom, tým pádom to je láska a necháva to takéto stopy. Tuto krakeláš, toto je už parafráza na pietu, volá sa to, že Doli, kde som vymenil mŕtve dieťa, teda Krista a matka drží dieťa, vymenil som za ovcu Doli. Toto je ďalší nejaký môj vlastný postup, je to robené negatívnym modelovaním. To znamená, že doliny som vyhrabával pomyselné dutiny bez vizuálnej kontroly. A témou sa mi stali moji bratia a trojčatá, ktorí som nikdy nepoznal a ktorí sa narodili a zomreli predo mnou. Takže preto vlastne som to aj robil týmto spôsobom, že som bez vizuálnej kontroly modeloval, čiže ako keby rovnocennou technikou, tým spôsobom práce, keďže som to nemohol zažiť ani vidieť, tak bez reálnej nejakej predstavy. Toto je taký súbor ďalších vecí. Volá sa to, že hľadám podstatu. Ide o to, že zvieratá, ktoré buď nájdem alebo získam kožu, tak naspäť ho zošívam do vlastného celku a vylievam ten obsah, ktorý bol, vylievam sádrov. To znamená, že čistý, jednoduchý sochársky akt, pre mňa hľadanie podstaty takýmto čistým sochárskym spôsobom. Tam, čo sme videli, bola krava. Teraz sa pozeráme momentálne na bažanta. Tieto zvieratá ku mne prichádzajú rôzne. Toto je srnec. Buď ich nájdem zrazené, nepotrebné na zemi, alebo sa ku mne dostanú tak, že napríklad poľovníci, ktorí vyhazujú kože, pre nich to už je nepotrebný materiál, tak ich dávajú a ja s tým potom pracujem ďalej. Nie je podstatné pre mňa veľkosť pri týchto zvieratách a preto je od tých rozmerov, ktoré som začal, napríklad bažant a tieto zajac, ktoré tu na nie sú prezentované, idem do tých veľkých rozmerov, kde mám už kravu odliatu a spätne do tých maličkých rozmerov, ktoré majú tiež rovnakú hodnotu. Pozeráme sa, teda videli sme už, bystrušku chrobáka a toto je jedna zase z tých najväčších vecí, ktorá sa mi podarila odliať do zvieracej kože a to je socha koňa, ktorú som získal z bytunku v Poľsku, pretože u nás z humanitárnych dôvodov sa kone neporážajú. Toto je ďalšia vec, obrazov borectvo alebo bortenie hodnôt. Je to takisto parafráza na pietu a je to robené takisto spôsobom negatívnym modelovaním do hliny, keď som vyhrabával dutinu priamo do hliny, čiže znamená, že ako keby to pre mňa bola forma. Vylial som to betónom, ktorá zachytáva samozrejme všetko, kamene a výsledná socha. Táto vec, baránok Boží, je lepený z baraních exkrementov. Vznikla ako parafráza na jednu výtvarnú prácu jedného výtvarníka. Toto je ako keby protipol tých hodnot mňa, teda výtvarníka z nejakej periférie súčasného výtvarného umenia, tam, kde sa ja nachádzam, teda mimo diania, kde žijem. Toto sú odliadky hlav, portréty mojich najbližších ľudí, ktorých ja poznám a si veľmi vážim. Oproti modelovaným portrétom je to robené spôsobom, že konkrétnych ľudí dávam do hliny, zahrabávam a nechávam ich stamať, vytiahnuť. Sú robené na jeden nádych a to, ako sa tá hlava bortí a v tej hline, ako je tvárna, dajme tomu, tak nezanecháva prsnú kopiu, ako keby pri posmrtnej maske, ale vznikajú takéto portréty. Toto je ďalší z takých zvierat, súbor, kde nachádzam rôzne zvieratá, napríklad nepotrebné zase, nájdené na ceste, zrazené, ktorých beriem. A nevyliemaj ich do sádry, ale stávajú sa súčasťou plastiky, to znamená, že oni sú zakonzervované a sú vo vnútri zaliaté v plove priamo.
takže sú súčasťou plastiky a vznikajú pre nich také ako keby sargofágy pre uhynuté zvieratá. Volá sa to, že rekviem pre organizmy. To, čo sme videli, bola mačka nájdená na ceste, zrazená. Teraz momentálne sa pozeráme na líšku, ktorá tiež bola zrazená na zemi. A toto je pes, ktorého som tiež našiel v jednej dedine zrazeného. Uprostred deja na zastávke stali ľudia nevšimnutí pohodení na ceste, tak mi to nedalo a cítil som potrebu ho zobrať a niečo s tým urobiť. Dať mu ďalší život. Všetko sa to deje buď na papieri alebo na stole, kde tým, že to zviera priamo formujem do sádry teda a potom ho zalievam do olova. Celý ten proces sa deje na papieri, kde s každým materiálom, s ktorým pracujem, ostáva celý ten dej zachytený na tom podnose, v tomto prípade je to papier. Formoval som psa. Popri soche venujem sa aj kresbe, alebo dajme tomu figurálnej kresbe, toto je pre mňa skôr taká ako keby materiálová kresba, kde nechávam kresliť samotný materiál, také ako je, to je kresba hrdzov. Je to také voľné pokračovanie na figuru, ešte keď som robil na škole figurálnu kresbu, teraz momentálne sa pozeráme na kresbu červenou kapustou, takže jedná sa to o, stále sú to, na pozadí sú stále konkrétni ľudia, čiže je to práca podľa modelu, aj keď to samozrejme už celé vyabstrahované. No a to sú tiež doplnkové veci, teda pre mňa ako keby skice, ale vo veľkom formáte a je to tiež baranok Boží a je kreslený teda barenými bobkami. Znamená, že nechám rozpúšťať na papieri a zanechávať takéto stopy a spektrum celých tých farieb zaujímavých pre mňa, ktoré sa tam nachádzajú. Ďakujem za pozornosť.